blíži sa nový rok a v tom novom roku si dajú ľudia rôzne predsavzatia, pohybové hlavne. Blížia sa sviatky výkrmu, tak to nazvime. Ich pôvodný motív bol zjavne iný, ale momentálne je to konzum, ktorý sa na nás ľuďoch, ktorí ten konzum konzumujeme, podpisuje nadvahou, lenivosťou a inými vecami, ktoré chceme v novom roku zmeniť. A Activity Point ponúka možnosti v tvojom okolí, kde môžeš meniť svoje návyky pohybové, a to tak, že začneš pohybu dávať viac času ako v starom roku napríklad. Hovorili sme si o nejakej výzve, ktorá pojednávala o drepoch. Hovorili sme si o nejakej výzve vo videu, ktorá pojednávala o klikoch. Ale možno sme začali moc hurta, tak je dobré, aby sa vrátil naspäť a skús začať s pohybom tak, že vyskúšaš tzv. Výz na hrazde. A kde tú hrazdu nájdeš, zistíš v platforme Activity Point. Lebo každé dobré mesto, každá šikovná obec, ktorá tieto veci buduje, sa nimi prostredníctvom platformy Activity Point rada pochváli. Takže krásne sviatky, menej papať, viac rozmýšľať a pohybu zdar. Všetko dobré, Serus, čau.